Toto je neuveriteľný príbeh, ako rodina zachránila líšku a to, čo spravila potom, nikto nečakal. Táto rodina sa rozhodla jeden víkend odísť z mesta a užiť si krásny voľný víkend v prírode. Rodičia mali v pláne stráviť čas so svojou malou dcérkou. Vybrali sa preto na miesto, kde matka Kate vyrastala. Jej rodičia tam totiž mali chatu, ktorú zdedili po starých rodičoch. Toto miesto sa nachádzalo v malebnej dedinke. No ako plynul čas, obyvatelia tejto dedinky sa postupom času začali sťahovať do väčších miest. Medzi nimi boli aj jej rodičia a preto sa rozhodli predať tú chatu. A predsa len tam niekto ostal, bol to starší manželský pár, u ktorých mohla rodinka na víkend prespať. Tak sa pobalili a vyrazili, no cesta bola dlhá, pretože dedinka bola celkom ďaleko. Cestovali viac ako 2 hodiny, no počasie bolo nádherné. Keď išli po ceste okolo lesa, museli spomaliť, pretože cesta bola po daždi ešte mokrá. Dcerenka im počas tejto jazdy autom zaspala, no a Kate obdivovala prírodu, keď v tom zrazu manžel Mike zastavil auto. Mike sa odpútal a vybehol na cestu. Kate sa pozrela, kam uteká a v diaľke uvidela zviera celé špinavé od blata. Tá sa taktiež odpútala a vybehla z auta. Keď prišla bližšie, zistila, že to bola líška. Bola celá krvavá a od blata. A vyzeralo to tak, ako keby ju niekto prešiel autom. Ja osobne nechápem, ako toto niekto môže urobiť. Jej oči sa pomaly otvárali a zatvárali. Vyzerala polomrtvá, no našťastie ešte dýchala. Rodičia tam len tak stáli a pozerali na ňu. V tom sa ich dcéra v aute prebudila, vybehla za nimi z auta a začala tú líšku hladkať po hlave. Jej otec Mike povedal, že je mu to ľúto, ale už nemôžu nič spraviť. Dcéra sa však na otca so smutnými očami pozrela a povedala: Tati, ja bez tej líšky nikam neodídem. Rodičia sa teda rozhodli, že ju zoberú do dediny a uvidia, čo ďalej. Vybrali z auta deku a zabalili do nej tú zranenú líšku. Položili ju na sedadlo vedľa svojej céry. Líška si položila hlavu na dievčatko a Mike išiel čo najrýchlejšie, ako len vedel. Líška bola evidentne veľmi zranená, tak preto nechceli strácať čas. Bolo to s ňou také zlé, že sa líška v aute dokonca vyvracala. Konečne teda dorazili do dediny a zastavili pred prvým domom. Rýchlo zabuchali na dvere a z dverí vyšiel starší pán. Keď uvidel líšku, bolo mu jej ľúto a tak poslal celú rodinku na kopec, kde bývala starena. Ona bola vraj jediná, kto im dokáže pomôcť. Keď dorazili, uvideli ju, ako sedí na lavičke pred domom a preberá nejaké bylinky. Celá rodina ju začala prosiť, či im vie nejako pomôcť. A starenka ich zaviedla do stodoly. Celé to tam bolo ovešané bylinkami a voňalo to rôznymi rastlinami. Starenka upratala stôl a ukázala na ne, aby tam líšku položili. Mike teda položil líšku na stôl a starenka ju začala skúmať. Mala zlomenú labku, poškodené plúca a dokonca aj otras mozgu. Starenka im však povedala, že majú veľké šťastie, že prišli včas, hodine 12. Existuje ešte stále totiž šanca, že by zranené zviera vedela zachrániť. Povedala im, aby išli do blízkeho potoka a doniesli vodu, ktorú mali nechať pred dverami a vrátiť sa až o pár dní. Rodina bola samozrejme šokovaná sebavedomím starenky, no nemali inú možnosť a tak urobili, čo im kázala. Rodinka sa teda vrátila do chatky, kde mali bývať, no a celú noc nevedeli zaspať, pretože len rozmýšľali, ako sa tak asi líške darí. Prešli 2 dní a rodinka sa vybrala za starenkou. Keď prišli pred dom, zaklopali, no nikto neotváral. Zaklopali druhýkrát, stále nič. A tak sa rozhodli, že pôjdu dnu. V tom uvideli starenku sedieť na húpacej stoličke popíjajúc čaj. No a líška ležala v drevenom boxe pri krbe. Starenka sa na nich pozrela a povedala, že prišli v pravý čas a pozvala ich na čaj. Kate a Mike si sadli so starenkou na čaj, no a dievčatko utekalo za líškou. Keď ju líška uvidela, zavrtela chvostom. Vtedy starenka začala rozprávať, že líška sa vyliečí, no bude to trvať veľmi dlho. Avšak má to jeden háčik. Už nikdy nebude môcť byť vypustená do prírody, pretože už nebude schopná loviť. Preto povedala manželom, aby sa rozhodli,
čo s ňou chcú spraviť. Na obrovské prekvapenie všetkých, starenka z ničoho nič povedala, že to, že na líšku natrafili, nebola náhoda. Starenka povedala, že vidí nejaké veľké spojenie medzi tou dcerou a líškou a že toto spojenie nemôže byť prerušené, pretože sa stane niečo hrozné. Mike z toho bol šokovaný a nevedel, čo spraviť. No Kate sa len pousmiala. Potom im starenka povedala, nech si zoberú líšku a odídu. Na cestu im zabalila košík s bylinkami, kde nechala aj lístok, ako a kedy majú tieto bylinky líške podávať. Kate chcela starenke zaplatiť peniazmi, no tá jej povedala, že žiadne nepotrebuje. Povedala jej, nech radšej donesú znova vodu z potoka, a že keď budú znova v dedine, že sa za ňou môžu zastaviť. Keď sa rodina vrátila domov, zistili niečo šokujúce. A to, že tá líška vlastne nie je líška, ale že je to starý líšiak. Ich dcerka začala chodiť do škôlky a pokaždé zo škôlky utekala za svojím novým kamarátom, ktorého nazvala Ray. Bol poslušný a dokonca ho naučila chodiť aj na vodítku, no niekedy ukázal známky agresivity. No a preto si rodičia nemohli dovoliť nechať Raya o samote s dcerkou. Po nejakom čase sa rodina znova rozhodla navštíviť dedinku, no tentokrát zobrali so sebou aj líšiaka Raya. Potom, čo boli navštíviť starenu a ukázali jej, ako sa má Ray, išli do chatky, kde mali bývať. Kate začala vybalovať, no v tom zrazu uvidela, ako sa Ray s jej dcerkou vonku hrajú. Zrazu započula dievčatko kričať a uvidela, ako do nej ten líšiak Ray vrazil a zhodil ju na zem. Kate so strachom v očiach vybehla von a na jej obrovské prekvapenie uvidela, ako jej dcerka sedí na zemi a Ray má v papuli hada. Nakoniec sa ukázalo, že Ray ju zachránil pred jedovatým hadom. A slová starenky sa tak naplnili. Oni zachránili Raya a Ray zachránil ich dcérku. Ten s nimi potom pár rokov žil, no potom zomrel. Jeho osud bol však naplnený. Nezabudni, že tento príbeh, aj keď je zaujímavý, nie je úplne skutočný. Áno, je to fikcia, ale posolstvo, ktoré nám prináša, je skutočné a veľmi dôležité. A to je to, že malé skutky lásky a súcitu môžu mať obrovský vplyv. Pamätaj si, že na tomto svete sa rozlieha mnoho príbehov. No naša schopnosť rozpoznávať pravú hodnotu a múdrosť nás robí skutočne veľkými. Takže držme sa pokope, buďme dobrými ľuďmi, nech nám život spoločne prináša takéto zábavné a poučné príbehy. A teraz sa prichystaj na svoje vlastné dobrodružstva a nezabudni, že aj keď niektoré príbehy sú len v našich mysliach, ich posolstvo môže osvetliť cestu k lepšiemu zajtrajšku. A to je ten najdôležitejší príbeh zo všetkých.